Tak nás konečne doniesli do nejakého obchodu, ktorý má byť podľa agentúry cestovnej trojposchodový, tak není vlastne. A namiesto 12 minút sme sem išli 35 minút a otvoríme si tie neuveriteľné dvere do toho obchodu. Kámo, sen všetkých padeľateľov. No poď, Maďulo, ideme. No. Serus ti, dievčatá. Poď, Maďulko, sem. A topánky, čo stáli Samba Simbi 20 pri našom hoteli, tak tu stoja 23. A je to tu ináč obrovské. No nie, kúpim haraburdiny. Ale ináč mami na Sambi sú tu od vymyslu sveta, sa mi zdá. A pekne sme dostali ináč aj náramky, každý, aby vedeli, z ktorého sme hotela. Asi podľa toho nám budú rúbať ceny, ale tieto sú ináč pekné. Špeciál. Zatiaľ nepatria kupovanie fejkov medzi moje hobby. A máme tu aj sladkosti. No, ukáž. Vlastne tie isté ako na tých trhoch. Všetko to isté. To kvôli tomuto sme sa pomaly trásli, že kde to ideme. Počkaj. Aha. No. Takže toto, Maďulo, to nie je to isté, lebo my sme za to dali 5 € na tých trhoch a to stojí 10. Ale to preto, že tá agentúra má akože svoje ceny a tie ceny sú že vraj super. A nie, dobre, 5. Dobre, majú šťastie. Fusakle, nechceš aké fusakle? A čo hľadáme, Maďo? Čo? No zober ma. A nie sem pri toto. No. Poďme kúkať aké super veci. Aha, Maďo. Roblox panaci. To by sme mali kúpiť a dať ako cenu tým našim maniakom. Áno, mám. Oho. Tak to už áno. Môžete si urobiť aspoň akú takú predstavu, že vlastne to FIFA 6 €. A všetky tie, aha. A croissant 2 €. Vlastne všetko, čo je normálne, má normálnu cenu a také tie šroty s hnusnou čokoládou sú vlastne lacnejšie, ale to má aj nejaký dôvod, prečo to je také lacné. Bohužiaľ. No tu toho moc nemáš, Maďo, pre teba na hračky. Pôjdeme ďalej kúknuť. Poď pozrieme druhú stranu. A tu sú čapice. Aha. Keby niekto chcel akože Tommyho Hilfingera, tak za 5 €. To je krásna cena, Maďo.
Tak to áno, toto. A mamina vyberá fusákové, Maďo. Poď, prejdeme to tu, čože? Čo? To má takú hororovú, ty ale dobrú hororovú. To je narachaný, a to je Dior. Tebe, čo, dám ti fúkať. Nike tričko za 7. Fú, to sa oplatí. Ale to asi za to, že to je Nike tričko. Ale tento má dobrú hlavu. Chalani, oni sú zaujímavejší ty postavy, než ten obchod. Tak tento obchod, dalo by sa povedať, že nie je lepšie ako nič vlastne. Takže na tento kanál by aj nemal patriť, ale... To nie je to nič. Keďže toto no toto je horšie ako nič, ale keďže ho prezentujú ako, že toto je to, prečo máš chceť ísť sem nakúpiť. A Tomáš Hilfiger. Kámo, naložená. Jaj, tam musí krásne hrísť. Ale za 25 evišťov. Kurňa. No nemáš chuť to kúpiť, Maďo? A tuto sme už vo väčšej relácii, 20-30 eur. Čo, Maďo, vyskúšaš si voľačo? Všetky trikové ceny sú teda 30 eur a 25 eur. Aha, tuto Adidas bunda. Trantarara, za 30. Je to trojpatrové na 100%. A je to trojpatrové vlastne. Akurát tu nie je druhé a tretie patro, ináč je trojpatrové. A samý Tommy Hilfiger. Aha, Ferrari, Honda, kamarát. Ale tuto už 45 eur, kámo. To je ksera táto Audi. trojpatrové, táťo. To je ksera Neviem, či sa pri tom točila tá pani, čo to rátala tie poschodia. Alebo nás oni zobrali. Ale je jasné, že keď nám dali toto, Maďulko, tieto náramky, čo máš aj ty, podľa toho, v akom sme hoteli, tak to je preto, aby vedeli, kto sem nalakal ľudí svojich a podľa toho dostávajú provízie, peňažky, vieš. Nebudeme nadávať, bude to asi do videa na YouTube, ale takto sa tu žije vlastne. Absolútne tu nemám chuť míňať peniaze, preto aby voľakí darmožrači mohli ďalej fungovať. Sáme handry, kámo. Sáme. Všetko 30, 10, 15, 25. Ty už tancuješ. To nestráci tú gumičku do vlasov. A vlastne nie sú tu 3 poschodia, áno, je to akože plafon. Bez rúk. A ten nemá ani ruku, chudák. To za to, že je fake. Ešte tá postava je fake. Tam sa logoval iPad. Čo? Tam sa logoval iPad. No nič, ideme ďalej kúknuť. Vlastne trojpatrové. Kámože 75 eur. To čo je? Kolekcia? Že Dickman. No Dick viem čo je. Aj men. Ale toto nemôžeme hovoriť. Vlastne trojpatrové, že prvé patro, druhé patro, tretie patro. No, tak áno, potom mala pravdu. Ľudia, asi sme išli dlhšie autobusom, než budeme v tomto obchode. Ako nehovorím, tak on si to niekto niečo asi dokáže vybrať. Napríklad, komu sa ľúbi SpongeBob takýto pekný, tak je to nádhera. Ale je to brutalita ako. Ale, tuto vidím už niečo. Chudák Tupac Shakur. Čo sa pri svojej smrti dočkal, aby ho v Turecku predávali. Dobre. Za 13 eur. Obrázky sú pekné. Škoda, že by som sa to bal asi aj oprať. Ale žiadny nejaký herný, keby tu bol nejaký herný obrázok, kurňa. Taťo, tak ti poviem. Toto
nakrvať nosiť, no radšej to hovno nosiť. Ale, aký si pekne opálený, hej. Kúsiť ťa na to. No a? Prdol to. Jej. Pardon, som pretočil kameru. Nič, nie je tu nič také, že PlayStation. Kde je PlayStation nejaké? Hneď by sme ich samozrejme nahlasili. Nič, nič. A všetko 13 ináč. Keby tu niekto chceli silu nakupovať, tak všetko 13. Kamo, ale tu ani nie je nič na pozeranie. Veď tu sú samé handry. Kurňa. Ale čo sme čakali vlastne, veď celé Turecko sú samé handry v tých butikoch. A kde je mamina? A s Liluškou. Počkaj, tu ideme naspäť, Maďo, počkaj. Hen tam je mamina. Tu ona išla na začiatku, tak tu hádam sa aj niečo vyberie. Krásne uteračiky, pekne všetko. Za 15 korunkov. No ja neviem, toto... Keby neexistoval AliExpress, tak takýto obchod by asi bol celkom fajn vidieť, ale... No čo mamina, čo máš plné ruky? Oplatilo sa semis. Vedrová vodová zbraň. No poď ešte, kúkneme hráčky teda, ešte raz. Chcem kúpiť toto. Nechceš? Chcem. Nie. 10 € moc. No to určite nedáme za takú sprostosť 10 €. 15 €. No. To radšej dáme dračiku, si kúpiš a dáme dračiku zarobiť a nie za takúto hovadinu peniaze dávať. No, toto je pravda. Dobre. S týmto teda pohľadom končíme a vidíme sa samozrejme v štúdiu. Alebo koniec videa a ahojte.